Pán Beďo, vy na Facebooku píšete, že EÚ je tyranská, otrokársko-byrokratická, buzeranská organizácia. Chcete teda z Únie vystúpiť? Ja osobne vystúpiť nemôžem ako taký, ale môžem dať o tom hlasovať v referende. Za čo by ste boli, aby občania mali predstavu? Ja by som bol za vystúpenie z Európskej únie.